Ja tu už Husovi prespievam jednu vec, ktorú by som bola veľmi rada, ak by ste si tak zaspievali so mnou. Je to úplne jednoduchý text, že la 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 la, tak si môžeme spolu zaspievať. Vidím, že ste celkom akože tak na to naladení, keď tak na vás pozerám. Hlavne tu vpredu. Áno, vidím to, super. La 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 la. Tak ja vám prespiam a vy budete ako keby odpovedať mne. Ideme na to. La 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 la. A vy la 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 la. Otvorím nový list a hľadám inzera. Kto by vedel zo pár rád, ako šťastný byť. Už otváram knihu a hľadám stranu číslo 22. Že vraj ona návod má, ako šťastný byť. A stále hľadám. Na poslednej strane čítam, že celý čas to šťastie bolo v mojom živote hlavné solo. Už to mám, nehľadám a žijem už len príbeh, čo sám si ma nájde. Mám, nehľadám a žijem už len príbeh, čo sám si ma nájde. Mám, nehľadám a žijem už len príbeh, čo sám si ma nájde. La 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 la. A teraz opäť prichádza vaša chvíľa a ja už počujem, že tu niekto spieva výborne, vidí vám to skvelo. Tak poďme na to. La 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 la. Ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne.